je tu ďalší diel série Programuje medzi tým. Ďalší diel série, kde sa venujem programovaniu jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás lekcia menom Určenie prísady. Premenné sú ako označené fľaše obsahujúce dáta. Tá nálepka na tej fľaši alebo meno na tej fľaši, to je meno premennej, a to, čo je vo vnútri, to je obsah tej premennej, vlastné dáta. I have foreseen it. Ciele: označ fľaše pomocou premenných, pridať hodnotu ku každej premennej. Tieto čarovné fľaše obsahujú dáta. Vidíme meno premennej a to, čo obsahuje, to uvidíme až tu. Máme tu premennú s takýmto menom, to je táto fľaša, a obsahuje jednoducho reťazec. Potom tu máme premennú LOLOL, ktorá obsahuje číslo 42. Keď máme reťazec, dookola sú úvodzovky, keď máme číslo, bez úvodzoviek. No a máme vytvoriť dve ďalšie premenné. Napríklad vytvoríme premennú jazyk. No a do nej môžeme uložiť reťazec. Dajme tomu Python. Meno premennej, hodnota premennej. Názov tej premennej môže byť v podstate ľubovoľné slovo. Nesmie sa začínať číslicou, môže začínať písmenom a podtržitkom. Pričom záleží na veľkosti písmen. Premenná jazyk a premenná jazyk s veľkými sú dve rôzne premenné. No a môžeme si vytvoriť ešte nejaké číslo. Napríklad premenná Kamanová bude obsahovať číslo, čo je smerovacie číslo pre túto obec. Je 19 hodín. No a malo by to byť všetko v poriadku. Neviem, prečo tam ukazuje nejakú chybu. Uvidíme za chvíľu. Tak si to môžem priblížiť na 100%. Zväčším to. A môžem si tú lekciu spustiť. The night is dark. Neviem, prečo ma to zbudilo. Vidím, že už to tu je napísané. Premenná jazyk, premenná Kamanová. Tak táto lekcia asi ani nič iné neobsahuje. Iba to priradenie. Dáme hotovo. A máme tu poučenie. Používaj také mená pre premenné, aby bol tvoj kód ľahko pochopiteľné. Bolo to ľahké, bolo to... Je čas rozlúčiť sa. Majte sa.